sa začína u neurónoch, začína sa o mikrotubulkách, špeciálnych mikrotubulkách, ktoré majú feritové jadra špeciálne, produkujú častice 10 na minus 20 z jontových minerálov jedinečným spôsobom a vytvárajú hard disk jedinečným spôsobom fungujúci, takzvané, to sme kvantovej biológii. Áno. A tam sú uložené naše spomienky v podstate. Ako, naše neuróny, naša história 4 miliardy rokov a uloženie týchto informácií tam nás formuje, ovplyvňujú. To znamená, osoba, ktorá neprežila klinickú smrť, neprežila, necvičila, má tie isté spomienky, len rozdiel je v tom, že to má pricapené na neurónoch natvrdo a my to máme uvoľnené. A sú to v podstate spomienky, ktoré nás formujú samozrejme, aj sa dajú aktivizovať vnútri a človek priamo s nimi nepracuje. Samozrejme, keď máte spomienky tvrdo zašrofované na neurónoch, tak nevnímate svet mŕtvych. To je napríklad problém tých dlhovekých, že tí sú stále vitálni a funkční a málo kedy vnímajú svet mŕtvych. Jednoducho, oni sú tak dobre vnútra vystavaní, tak dobre im tie automaty fungujú a málo kedy je taký, jak v podstate. Hej. Oni vlastne ani nevedia zažiť, že pokiaľ niekto neprežil klinickú smrť, pokiaľ to necvičil, tak on nevie o tom, že je aj táto dimenzia. On vie o niečom, že by mohla byť, že si ľudia vymýšľajú a poväčšinou tí, čo prežili klinickú smrť, zostanú aj cvoci, hej, a parádni, takže sa im nedá dôverovať na tieto náležitosti. Takže oni často jednoducho, ako sa nevedia ani presvedčiť o tom, tí, čo majú klinickú smrť, stratia často rozum tým, že my vlastne klinické smrti cvičíme a cvičíme ich tak, aby sme neprišli o zdravý rozum, lebo oni prichádzajú, tí, čo sú 5, 10 krát, 20 krát klinicky prídu úplne, proste sú magori s nich. Hej. Takže oni potom racionálne nemôžu postihnúť, čo je v svete mŕtvych. Hej. To je problém. To sú problémy, ktoré vyplývajú z toho stavu, že keď je dlhoveký, tak má tak fantastický systém, že nikdy sa nedostáva do klinických a komatických stavov, takže nevie to ani vycítiť. A keď sa začnú títo ľudia dostať do komaticko-klinických stavov, tak si to vysvetľujú, jak sa im to zachce, pretože je tam strata zdravého rozumu. Takže jedine, keď to cvičíte systematicky, ne, tak a viete o tom aj premýšľať racionálne, tak prídete na schémy, ktoré napríklad Františka Bardone nenapadli, pretože problém Františka Bardone bol jeho nedostatočný intelekt. Zobral tradíciu svojho deda, pradeda a jednoducho praktizoval aj to vybavené a nedotieklo mu, že vlastne to nerobí na večnosť. Ako, hej. Proste k tomu potrebujete intelekt. Áno. A intelekt potrebuje informačný systém. Prečo asi sa snažíme študovať kozmos, astronómiu, hej, detailne, prečo preberáme tie veci od astronomických vedcov, áno, prečo častice študujeme, prečo Saša je polyhistorický, pretože je tu dominancia rozumu, intelektu a informačného systému, ktorý nie je science fiction, nie je bludový, nie je fantasmagorický. Áno. A prečo budujeme informačný systém? Po smrti chceme budovať informačný systém. Prečo ho teraz už pripravujeme? Áno. Pre svet mŕtvych treba iný informačný systém. A kvantované duše dávame prednosť budovaniu takého informačného systému, ktorý bude veľce efektívne a účinne fungovať po našej smrti. Tam ten informačný systém po smrti musí sa vzdialiť od organickej hmoty, len ju skrmovať. Na to potrebujete informačne, ako, čo, kedy skrmiť, aký záznam, jak ho vyčistiť, jak ho upratať, čo s ním spraviť, zaznamenať to, čo s ním robíte. Vyvíjať sa od organickej hmoty, požierať záznamy. Svete mŕtvych, keď dožeriete tieto tu na planete Zem, alebo organická hmota tu vyhynie. Záznamov je dosť, tak ich skrmujete. Prečo máte, musíte expandovať do kozmu čo najďalej a neustále, aby ste zberali informácie, zhodnocovali a menili svoju kvantovanú dušu. To všetko pripravujete ako. Samozrejme, kvantovanú dušu môžete pripraviť na to, že starnete, že potreba toto pomôcť, toto upratať, ale nie je to prioritné a rozhodujúce. Oddelenie informačného systému, nemôžeme hovoriť, to je jeden informačný systém, ktorý má dve kapitoly v podstate. Ako dve databázy,
Jedna je o tom, ako žijeme tu a potrebujete informácie. Všimli ste si, že dodržujem globalizáciu a že treba globalizovať veci. Že robíme ezoteriku nie jednoho charakteru, ale robíme všetky oblasti ezoteriky a duchovna. Áno. To znamená, že sa podriadíme tomu, čo tu je. Áno. Podriadíme sa smrti, možnostiam, ktoré to tu ponúka. Chodíme do práce, nezavreli sme sa niekde proste na samotu a komunikujeme a prešetrujeme to. Z toho vyplýva určitý informačný systém, ako skrmiť ezoteriku, ako ju upratať, ako sa prepracovať do kvantovej duše, prepracovať sa do potenciálov, ktoré sú po našej smrti. Teraz vzniká informačný systém, ako si to všetko zapísať o sebe, o kvantované duše a ako vytvoriť informačný systém kvantované duše. To vznikne vnútri v tomto systéme informácií. Jednoducho povedané, všetky webové stránky, ktoré máme v dispozícii a na nich subdomény a podadresy, je informačný systém v podstate. My sa aj učíme spracovať informácie tak, aby boli aj verejne prístupné ostatným, aby mali z toho niečo, komunikovali. Takže informačný systém my pre svoje potreby tejto komunity budujeme. Každý si buduje svoj vlastný informačný systém a z rôznych zdrojov. Aj. Takže je to viacero informačných systémov, ale diametrálne pripravujete ten rozhodujúci informačný systém, ktorý bude po našej smrti, pretože informačné systémy, značná časť informačných systémov, ktoré vybudujeme pre svoj život, informácie o zdraví. Áno, informácie o produktoch najmodernejších amerických zo športového vojenského prostredia, kozmetiku a všetko. To sú informačné systémy a informácie, ktoré po svete mŕtvych akože moc nepotrebujete. Aj kozmetiku tam asi robiť nebudete ráno. Aj na záchod nebudete robiť toaletu, nebudete robiť potrebu pleť sa starať, a aby ste boli fit a podobne. To tam ako nie je. Proste jednoducho ten systém je iný. Keď je systém iný, musí mať aj iný informačný systém a vy už tušíte, že čo to asi bude po smrti, lebo to staviame racionálne, tak tomu môžete vystavať aj informačný systém. A kvalitný. A ten informačný systém je postavený na iných princípoch. Je proste na niečom úplne inom. Základná filozofia toho informačného systému po smrti je čo najrýchlejšie a v rozumných etapách prenikať do kozmu, do nekonečna, vedieť o spracovať informácie, prispôsobiť sa svoje informačné systémy, presunúť tam, kde treba. A rozhodujúca starosť toho systému, ktorý je, a jeho informačného systému je modifikovať, upravovať seba tak, aby ten informačný systém mohol zostať byť funkčný, existoval na večnosť. Stále potvrdzoval znovu a znovu svoju prítomnosť v kozme, tento kvantovaná duša so svojím informačným systémom. Hej. Každý predmet, každý objekt vytvára určitú aktivitu. Vy vytvárate určitú aktivitu ako objekt, áno, ste objekt, živý organický objekt, ktorý vyvoláva aktivitu. Začali ste vyvolávať aktivitu, keď spermia a vajíčko sa spojilo a v tom momente mohol začať o vás aj informačný systém v matke, áno, do neurónov sa mohol ukladať. Informačný systém je aj, dieťa sa narodí a má zápisníček, že jak rástlo, fotografie. To je všetko informačný systém. Aj teraz, keď si vedete denník alebo vaše predstavy o sebe a predstavy iných ľudí vytvárajú informačný systém. To znamená, zbierajú sa informácie o aktivitách, ktoré robíte alebo sa robia a tie sa určitým spôsobom spracovávajú. Hej. U nás to spracovanie informácií je v zmysle toho over, to otestuj. Niko moc nezaujíma osobný názor, áno, zaujíma názor vedca, odborníka, ten, ktorý s tým má nejaké skúsenosti, prax, áno. Máš návod, poď to zrealizovať, realizuj to, zdokonaluj návody, postupy, vyvíjaj sa. A to platí aj pre informačný systém. Aby niečo v histórii bolo úspešné, muselo mať informačný systém. Prírodní a praví ľudia, ich vývoj trval strašne dlho, pretože nemali aj dobrý informačný systém, zle predávali informácie, strácali sa a podobné záležitosti. Stredovek napríklad bol typický ako prepisovanie knižiek, ako aj čo sa udialo, rôznych knižiek o rôznej problematike. Mezopotamská ríša vydala v podstate ako
účtovné dokumenty o tom, kto čo dal, kedy, veľké nádoby, vypalovanie tehličiek, do ktorých sa zaznamenalo, koľko dal, koľko dlží, koľko si požičal. Egypt zaviezol papirusy. Áno. Arabi, keď sa dostali do Španielska, zaviedli písanie knižiek. Áno. Číňania zaviedli knižky a podobné záležitosti. Napríklad po Rím, hej, takisto zvitky a všetko používal. Stredoveká Európa, keď bola po Rímanoch vyhladená Čiernym morom, tak nebolo ľudí, tak jednoducho vynašli tlačenie písmen. Áno. Dotedy sa knižky prepisovali, áno, a nemal kto prepisovať. Tak podnikateľ z Nemecka vyrobil písmenka a tlačenie, hej, a začal špekulatívne vydávať Bibliu, lebo na tej sa najlepšie zarobilo, áno, a vydali neuveriteľné množstva tlač, hej, to znamená tlačenie kníh spôsobilo revolúciu. To sa ani nevie v podstate, že knižky z Nemecka, ktoré začali tlačiť strojovo, áno, na papier, spôsobili revolúciu, lebo zrazu, keď človek vedel čítať, tak to sa dalo strašne rýchlo rozširovať tie informácie a poznatky. To spôsobilo aj to, že ľudia sa dostávali k informáciám veľce rýchlo, vzdelávali sa, začali mať abstraktný spôsob myslenia a ďalšie takéto záležitosti. U nás je, my nenáhodou vyrábame webové stránky www.meditacia.sk a Monitor Goplex, áno, že to sú vyhľadávače, ktoré sa vnútri vyvíjajú, ja o tom není čas rozprávať o tom, alebo Face Arcane, kde sa zberajú videá, alebo o internete informácie, ktoré zbierame a potom ich aj komentujeme určitým spôsobom. To všetko je informačný systém, ktorý je náš informačný systém. Veľa meditácia je zapísané od začiatku, plánovite zapísané všetko o meditácii, tak aby sa ľudia mohli do toho dostať postupne a vyvíjať sa po tých etapách. Syn môj prišiel mladší a hovorí, otec, ty tam máš také staré články, ja ich vymažem. Hovorím, mizni a nechaj to tam na pokoji. A vysvetlil som mu, prečo to tam chce mať, lebo tí ľudia sa môžu cez tie články a cez tú prax vyvíjať postupne a dosahovať určitú úroveň. No a to je informačný systém. My máme veľce kvalitný informačný systém vybudovaný medzi sebou. Komunikujeme digitálne. V meditácii sme previedli do digitálnej podoby. To proste, to málo kto má. V Čechách už sa dá, že cez Skype a tak, ale my máme ventrilo, rádio pripravené, určitú štruktúru vybudovanú. Evidujeme to, prepisujeme to, uvažujeme nad tým. Hej. To je náš informačný systém. Tento informačný systém je nám na prd v svete mŕtvych pre kvantovanú dušu. Ten musí byť na iných princípoch budovaný. Hej. Niečo sa dá prevziať a niečo sa nedá prevziať. Do kvantovanej duše ukladáme informácie o sebe. Čím hlbšie prenikáme do biochémie, organikov a buniek a všetkého možného, až na úroveň prvkov, tým efektívnejšie o sebe sme uložili informácie do informačného systému, ktorý zostane po našej smrti. Smrťou našou zostáva nejaký informačný systém, ktorý sa musí reorganizovať. Tam je želanie a túžba reorganizovať ho, aby čo najlepšie vyhovoval podmienkám nie organického života, ale kvantované duše, čo je časticová úroveň. Nie? A keď si študujeme, my si ešte študujeme informačný systém, lebo tu je veľa programátorov, veľa ľudí, ktorí sa motajú okolo informatiky, zberu a triedenia informácií a ktorí sa nemotajú, tak dostali príležitosť a možnosť a to do toho zapoja. My sa aj vzdelávame v informačných systémoch, rozumieme mu, aj to stále preberáme tie informačné systémy a ich praktizujú. Napríklad, prečo sme odmietli robiť také niečo ako Google, že veľkú serverovňu a programátorsky riešiť zber informácií. Niektorí sa proste chytajú za hlavu, že to všetko ručne odrie, áno. Ale my sme si tedy povedali, že v tomto informačnom systéme má prednosť manuálne to odrieť a mať to ako základ informačného systému, ktorý budete mať po smrti. Ako keď to máte presne tak, jak teraz ste začali zberať, hej, anglickú ezoteriku a nevidíte ako nejaký zmysel, význam toho a podobné veci. Za prvé si naštudujete ezoteriku lepšie, budete rozumieť po tej abstraktnej stránke, rozumovo, zopakujete si to vy, zopakujem si to ja a zároveň sa učíte pracovať s informáciami. Ano, že informácie o tom, čo robím, ako robím, treba zbierať, vyhodnocovať, vylepšovať, zdokonalovať,
o sebe ukladať informácie a to všetko môžete potom preniesť do kvantovanej duše. Preto sa zaujímame o to, že kto zbiera čo a akým spôsobom a tí, ktorí myslia to vážne zo svetom mŕtvych, tak zbierajú informácie masívneho charakteru týmto spôsobom. Ako to myslí ako tak, akože však nejak bolo, nejak bude, hej, nechcem menovať konkrétne, tak tí nemajú dobrý základ. Sice niektorí síce programujú, ale nie sú zvyknutí zberať informácie, triediť, vyhodnocovať zákonitosti, štruktúry v nich, či to je správne. Hej, lebo ten informačný systém, ktorý po smrti bude, má to pravidlo zásady jasne. Buduj informačný systém, ktorý ti pomôže ako objekt kvantovanej duše zostať na večnosť. Hej. To znamená, večnosť znamená neustále sa napočítavajúci každodenné dátum zostáva a tá kvantovaná duša sa nerozpadne. Jej základné princípy zostanú fungovať, len sa formuje, upravuje, prispôsobuje. Hej. A na to potrebuje veľce rýchlo expandovať do hlbočín kozmu a pokračovať stále a prispôsobovať svoj informačný systém na to, aby keď sa udejú kozme zásadné veci, že sa objaví niekde supernova, hypernova, tak sa uchýli na častice 10 na minus 50, alebo sa presunie niekde inde, alebo nájde iné organické štruktúry alebo technologické, ktoré sú vyspelejšie, na ktoré si nešiahneme, vieme o nich, tušíme a nešiahneme a proste aj ten informačný systém sa musieť meniť. Informačný systém človeka sa mení, keď starnete, tak človek má napríklad menej a menej prístupu k svojim vlastným informáciám. Blbne to. Raz vyťahujete, raz nevyťahujete. Predstavujete si pamätanie, ktoré veci nemôžete príjmať nové informácie. Ten systém hynie, napríklad organický systém hynie, keď máte 30% neurónov už len k dispozícii. Zahyniete, nie je schopný. Je to už tak malá kapacita, že jednoducho človek musí zomrieť. Okay? Tam po smrti kvantovaná duša má v obrovskú zaberačku, lebo bude musieť nabrať, čím ďalej sa dostane kvantovaná duša svojim prienikom, čím viac informácií spracuje, racionálne, logicky, tým môže byť úspešnejšia. Systém, ktorý je schopný pracovať online, čo najväčšom priestore, hej, a globálny priestor, kde sa bavíme 100 umocnené na 300 kilometrov, na milión, bilión kilometrov v priestore, šíri sa, vie o ňom a vie o všetkých zmenách, ktoré sa tam zásadne udejú. A v kozmese, keď sa objaví niekde kvázar, tak to je zmena radikálna, zásadná, ničiaca 99% všetkého, čo tam je. Ako a kvantová duša to musí prežiť. Ako. Za to UFO robo je jedinečné, pretože ono sa uchýli do tých oblastí, kde kvázar nezautočí. A nevieme o ďalších silách, ktoré kozmo existujú, ktoré treba rýchlo objaviť. Ako. To znamená, po smrti informačný systém kvantovanej duše musí nabrať veľké obrátky v podstate. Ako. Lebo čas hrá proti, keď vy nestihnete zachytiť priestor kvázarovi, áno, a skenovať kvázary a všetko a ich posuny a ďalšie, môže prísť k zániku kvantovanej duše, čo my nechceme. Ako, ne? To znamená, že tam zmysel expanzie a s expanziou evidencia, hej, je dôležitá záležitosť. Takže to tam zohráva veľce dôležitú, vždycky zohráva dôležitú informačný systém. Svet dneska potrebuje Google alebo spoločnosti, ktoré majú abnormálne množstvo kapacít. Google je spoločnosť, ktorá, tu len príklad, však je aj Amazon, aj ďalšie sú spoločnosti, a to je najväčšia, najmasívnejšia. Každému človeku na tejto planete garantuje priestor na svojich serveroch. Ako. A nie malý, hej. A to všetko treba platiť. Hej? To znamená, že tam má plno patentov, aby to bolo čo najlacnejšie. To znamená, jeho sila a neporaziteľnosť je v tom, že vám dáva voľnú kapacitu, s ktorou môžete manipulovať. A nie len to vám dáva, dáva vám aj všeličo iné. Po smrti budujete proste Google, ako za to sa s ním zaoberám, lebo to je najväčší systém, aký existuje a neustále zberá informácie, čo sa deje na weboch, aktualizuje to, dokonca dátumovo po všetkých krajinách je to podelené. Sektory kozmu sa dajú podeliť takýmto spôsobom. Ako. A to je aj veľce dôležité, informačný systém a rozhodujúce v podstate, ako, lebo v informačnom systéme je skrytá položka online
a zachytenie všetkých apokalyptických katastrof, blížiacich sa katastrof v kozme, hlbočinách kozmu, ktorú sa kvantovaná duša musí po smrti nás vyhnúť. Ako, ne? To je najdôležitejšie na prežitie v podstate. Ako. Lebo niekoho kvantovaná duša príde do sveta, a tu je fajn, a teraz si tu rozvinieme nejaké a budem si háčkovať a štrikovať v svete mŕtvych tie záznamy a budú len tak, budem plávať proste v tom priestore, kde sa umusím na 300 km, budem to kontaktovať a pomaličky. Nie, to sa rozbieha mašinéria a la Google krát, bilión krát. Umusené na bilión krát. Proste to po smrti to musí, to nie je o tom, že ľudia majú predstaviť tie naivné predstavy o svete mŕtvych, že príde do sveta, bude kľud, bude nirvana, všetko. Už to deklarujeme, svet mŕtvych je proste masaker, kto tam, kto koho zožerie a kto rýchlejšie prepracuje informačné systémy, kto bude mať viac informácií aktuálnych, kto sa vie aktuálne prispôsobuje. Ako to nemáte ešte vyhraté, keď máte kvantovanú dušu zabezpečenú v svete mŕtvych. Tam to musí proste odsejpať. To znamená, to nabere neuveriteľné obrátky, závratné. Ako. To je kvantová duša, ktorá nejde do sveta mŕtvych chrápať, ale musí veľce rýchlo využiť svoj potenciál, aby zostala na večnosť. To vyžaduje proste obrovský priestor neustále zoskenovávať ďalší, zberať informácie, triediť a vyjednúť. Takže keď si predstavujete, že po smrti vás záznam, ako to tam bude plesnivieť, hniť a čakať, že kto, čo, kedy a jak je toto svete mŕtvy. Ako. Tam máte záznamy kozmická inteligencia UL, čo robí? Hej? Čaká, kým tu nejaké záznamy nakrmi do seba, spevňuje svoje pozície, nechápuť, že má robiť úplne niečo iné. Aj kozmická inteligencia UL majú nejaký systém a nezaujímajú sa o expanziu. Žijú si v tom priestore a keď tu bude žiť organická hmota, budú aj oni. Ale nikto nezaručuje do budúcnosti, že v tomto priestore ešte bude organická hmota ako 10 umocnenia na 300 km. A neexpandujú. To je nebezpečné. Ako, hej. Proste nemajú tú expanzívnosť, tú už nenažratosť. Ako, hej. Som milionár, bilionár, teraz budú spoločnosti, ktoré budú vlastniť trilión. Hej. Trilióny dolárov. Hej. Už sa to blíži. Ako, hej. A to kvantovaná duša sa môže inšpirovať biznisom a nenažratosťou. Ako v podstate to po smrti to nie je žiadna nirvána, ako to je proste, odštartuje sa preteky s časom, ako, hej? Aby sme si rozumeli. Ešte niekoho, nejaká otázočka? Dobrá otázočka. Rozplúdila zaujímavú záležitosť vývoja informačných systémov, budovania informačných systémov počas života, počas existencie ľudstva alebo nejakého organického života a informačné systémy v svete mŕtvych, ktoré budú masakrové. Ako aj. Samozrejme, informačný systém, ktorého princípom je teológia. No? Naj všetko jedinečne, výnimočne, čo najrychlejšie, ale nie takou rýchlosťou, aby sa vytváral neporiadok. Entropia vyžaduje určitý systematický postupnosť. Aj. Napríklad teraz sme prerážali do Čiech. Hovoríte si, oni sa zbláznili. Oni to robili na Vianoce sme ešte robili aj, a na Silvestra sme robili. Oni sa zbláznili. Aj. Nezbláznili, lebo ja mám tie kapacity tak vyťažené, že vlastne, aby som si nenabúral to, čo robím, musel som to robiť cez sviatky. Aj. A jednoducho tam bol čas na to, perfektne to pripraviť, preraziť a potom už monotónne postupovať ďalej a mňa to nenačalo iné systémy, nenabúralo mi to iné veci. Ako je. To znamená, že aj kvantová duša po smrti si bude musieť zvažovať, že aké tempa prieniku do kozmu a ktorým smerom má, ako je, a čo sú priority. Musí hľadať nebezpečné faktory, ktoré by ho mohli zničiť ten systém, sama seba sledovať pri vývoji, aby sa prispôsobovala zmeniacim sa podmienkám v kozme a hľadať ďalší organický život, technologický alebo časticový život, ktorý bol o mnoho vyspelejší než UFO robo, ako proste tam sú aj priority, ktoré musí dosahovať. V tom je kybernetika, informatika, teológia skrytá, paradoxy, lebo ten systém musíte paradoxne budovať na paradoxných princípoch. Ako. Ale základy tohoto treba jednoznačne založiť. Ako. My napríklad tým, že opakujeme, keď prídeme z stavo systému do Egypta, tak dáme prioritnú veľce detailnosť. Ano? To znamená, vieme o pyramidách, vieme, kde to je, vieme o
v Lácoch, vieme o chrámoch, vieme kde čo. Ja však ja aj Nacional Geographic stále niečo privádza. Vieme o archeologických výkopavkách, vieme o múzeu, hej, a sochách rôznych, ktoré sú tam k dispozícii. Vieme o písme, ale my potrebujeme o mnoho hĺbšiu detailnosť. To znamená informačný systém do akej hĺbky. Napríklad informačný systém, ktorý my teraz robíme, musí byť o mnoho precíznejší a venovať sa o mnoho viac detailom. Ako, ano. Zbiera jogu v Čechách a plus z Wikipédie aj v zahraničí samozrejme a musí byť detailná. Povedali sme si hatha yoga a yoga, ashram a 40-60 základných cvičení hatha yogi tam musí byť. Ako, hej. Lebo aj z ajurvády musíme ísť hĺbšie, musíme jednotlivé techniky ajurvedy rozviesť. Ano. Každá yoga, typ jogy, ktorý robí, alebo hinduistické a filozofické spôsoby, tak ich musíme roztvoriť. Musíme byť detailnejší, detailnejší a detailnejší. Lebo by sme sa točili len do kolečka. Takže to by mohlo byť na dnes, pánstvo, všetko.